viaznici, rybárstva, polovníctva, včelári. Dovolte mi, aby som vás v mene usporiateľov privítal na slávnostnom otvorení tejto tradičnej výstavy, ktorú tento rok, tak ako minulý rok, obohacujú včelári. Dovolte, aby som sa ja poďakoval všetkým tým, ktorí nám pomáhali pri príprave tejto výstavy. To mám radšej napísané, lebo je viac tých inštitúcií. A začnem tak podľa pozícií od pavilonu A, takže ďakujeme Slovenskému rybárskému zväzu, ďakujeme vedúcemu detských rybárskych krúžkov v Veľkých Kostolanoch za pomoc pri organizovaní výstavy a príprave sprievodného programu a takisto aj časopisu Slovenský rybár. Firme Oryx ďakujeme za zaujímavú prezentáciu polovníckej výstavy a tiež Strednej odbornej škole lesníckej, ktoré sú tu v tomto pavilone B. A opäť je to dôležitá časť výstavy, je to tá príprava odborného sprievodného programu, ktorý pozdvihuje výstavu na vyššiu úroveň. Za pavilon C by som rád poďakoval Slovenskému zväzu včelárov, menovite pánovi prezidentovi, pánovi Gálovi, ale aj pánovi Čepekovi za vydatnú pomoc pri príprave a realizácii tohto druhého ročníku výstavy včelárskych potrieb, včelých produktov a takisto súťaže medovine včelárstvo 2016. Čiže vďaka tejto, by som povedal, dosť intenzívnej prípravnej činnosti sa nám podarilo naplniť tieto tri pavilóny. Je tu 105 vystavovateľov, ale zároveň prebieha v areáli aj kinologická výstava, takže celkovo je tento víkend obsadených 8 výstavných pavilónov a preto veríme, že výstava bude zaujímavá pre návštevníkov a takisto bude úspešná pre všetkých vystavovateľov. Takže prajem všetkým účastníkom príjemný pobyt v Nitre.